ona. Prečo sa jej bojí? Hrajú sa. Chyťu, Avra. Chyťu. Pozri, bojí sa jej. Schovala sa. Obojkým treba dať dole, aby si nevylomili zuby. A však mám mliečne. To tak mami v 5. mesiaci, tak asi toto vypadnú to Joj, mliečne. pozri, ako hryzie. Čo si čerešňu strihal, či čo? Pero, Jako? čerešňu si strihal, že tu Všetky stromčeky do radu. Ja včerajšiu som nestrihal, akorát tento jeden komár. Odlož ten rebrík preč, Fero, odlož ten rebrík. Nie, aj, Nechaj neskúva. Ako? tak tie hore, čo si nechal, to tady ne? Hráš tu, ja to neviem, to Pozri, kozy. Schováva sa po ten rebrík, schovaj ten rebrík preč. Jaj, Rokinko. To boražlivá je ona. Nie, toto len teraz. Joj, za uško. Čiže to oni sa takto furt hrali. Hrízli. Jaj, ty Altajna, ty si nám prišiel Lavrinku pohrísť. Aura, nedaj sa. Aurička, nedaj sa. Avrinka, chyťu. Chyťu, Avrinka. Chyťu. Keď ona sa len podriaďuje onemu fangovi, vieš? No však počkaj, nech vyrastie. To sú ešte A jej už asi idú deti. oni zuby. Tu, aké to má navrete vzadu, tie stoličky. To je nejako skoro. Dobre. Tak pozri, aké to má navrete. Chyťu, Avrinka. Je. To neprúči pes. Teda No pozri, aj na roky ho zavrčí. Roky! Ešte Roky útočí na ňu. Šíbe Roky.